Dobrý deň, ahojte. Vítam vás pri ďalšom 4. dieli podcastu Za stolom. Moje meno je Kristína Suchanková a dnes sa budem rozprávať s Viktorom Olivom, pedagógom, pohybovým terapeutom a vedcom s pôsobiskom na katedre biologických a lekárskych vied Fakulty telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského v Bratislave, ktorý sa venuje výskumu v oblasti vplyvu pohybovej aktivity na zdravie, a to predovšetkým na zdravie seniorov a onkologických pacientov. Ahoj, Viktor. Ahoj Kika, ďakujem ti veľmi krásne za pozvanie do tvojho podcastu. Viktor, s tebou by som v dnešnom rozhovore chcela prebrať benefity pohybovej aktivity. Vždy sme vedeli, že pohyb je zdravý, ale v poslednej dobe, ako čítam a počúvam výsledky rôznych výskumov, tak ja mám pocit, že pohyb je ako keby úplný zázrak. Nejaký kľúč k večnej mladosti. Ako to teda je? Uveď prosím ťa nejaké príklady, ale také akože iné, že ako keď že budem športovať, tak budem pekný, chudý a mať svaly a kondičku, ale že niečo možno také nečakané, že čo všetko môže ovplyvniť pohyb. Veľmi krásne si začala touto problematikou a je to skutočne pravda, že dneska pohyb a cvičenie sú vnímané ako medicína, ako liek. Ono dokonca existuje aj taká iniciatíva, ktorá už bude takmer 20 rokov na scéne. Je to veľká globálna iniciatíva, ktorá sa práve nazýva, že Exercise is Medicine a patrí pod veľkú organizáciu ACSM a túto aj iniciatívu založil vtedajší prezident v roku 2007 a práve úlohou tejto globálnej iniciatívy je práve šíriť to povedomie o tom, že ten pohyb môže byť skutočne medicínou a nabádajú odborníkov po celom svete, aby implementovali ten pohyb ako formu nejakej podpornej terapie v klinickej praxi. To znamená aj pri liečbe rôznych ochorení. A my dneska vieme, že ten pohyb, okrem toho, čo si ty spomenula, čo ten pohyb dokáže, tak ten pohyb dokáže oveľa viac, oveľa dôležitejšie veci. Je dneska jasne preukázané, že tí ľudia, čo sú viac aktívni a majú vyššiu telesnú zdatnosť, tak majú oveľa nižšie riziko predčasného úmrtia na akúkoľvek príčinu. Sú ľudia, alebo sú práce, ktoré dokazujú, že tí ľudia, čo sú aktívnejší, majú aj nižšie riziko vzniku rôznych chronických ochorení, najmä tých, ktorí kráľujú v rebríčku príčin úmrtí vo svete. To znamená, že znižujú riziko srdcovo-cievnych ochorení. To je číslo 1 úmrtia vo svete a na Slovensku dlhé roky. Hneď na druhom mieste sú nádorové ochorenia. My dneska máme dáta, ktoré potvrdzujú, že pravidelný pohyb a ľudia, čo sú fyzicky aktívni a zdatnejší, majú aj nižšie riziko niektorých druhov nádorových ochorení. Samozrejme, pohyb je veľmi účinný pri liečbe a riešení metabolických ochorení, ako je napríklad obezita, cukrovka druhého typu, metabolický syndrom. Toto sú všetko veci, kde ten pohyb dokáže byť veľmi efektívny a síce sa veľa rozpráva o tom fyzickom vzhľade, ale ten pohyb a cvičenie má veľký vplyv aj na naše psychické zdravie a mentálne zdravie, o ktorom sa dneska ešte určite budeme rozprávať. Dokonca pri riešení a liečbe niektorých tých psychických porúch sú efektívnejší pohyb ako medikamentózna liečba, alebo respektíve niektoré ešte nemáme medikamentóznu liečbu. A to sú napríklad úzkostné depresívne stavy, áno, kde je ten pohyb lepší a efektívnejší ako nejaké formy terapie liekami a je pohyb naopak veľmi dôležitý a kľúčový je pre naše zdravie nervového systému ako také a dokáže byť tzv. Že neuroprotektívny, že ochraňovať naše štruktúry v mozgu a náš mozog ako taký. To znamená, že bojujeme tým proti nejakému prirodzenému starnutiu, napríklad vzniku demencie. Na demenciu dneska nemáme žiadne lieky ani nič také a najefektívnejšou formou prevencie voči demencie je byť fyzicky aktívny a vykonávať pravidelne pohyb, učiť sa nové pohyby a byť fyzicky aktívny. To je to kľúčové a máme tu na množstvo neurodegeneratívnych ochorení, ako je Alzheimerová, Parkinsonová choroba a ochorenie, ktoré taktiež bohužiaľ ešte vo svete nemáme lieky, ktoré by dokázali liečiť toto ochorenie, ale vieme aj na základe dát od našich kolegov, ktorí na tom robia zo Slovenskej akadémie vied, vieme, že napríklad pri Alzheimerikoch a Parkinsonikoch je pohyb veľmi efektívny s tým, že dokáže nie že vyliečiť, ale minimálne stabilizovať toto ochorenie. Čiže ten pohyb má veľké množstvo benefitov pre naše zdravie a organizmus. Tak keď ťa tak počúvam, tak rozmýšľam nad otázkou, že či existuje situácia, kedy pohyb nie je vhodný a dobrý. Vieš čo, ja takú informáciu skoro ani nemám. Možno človek, ktorému sa momentálne rozkladá svalové tkanivo prostredníctvom rhabdomyolízy, že to je také špecifické ochorenie, to by si musela byť veľmi kachektická, ve veľmi nízkom energetickom príjme, až nemožno príjmať nič, tak tam by eventuálne ten pohyb a navyše ten energetický výdaj mohol byť nejako problematický, ale čo sú dneska dáta, čo sledujeme, že ten pohyb a cvičenie nemá prakticky žiadne negatívne účinky a nikdy človek si myslím, ja osobne nespraví zle,
keď v akomkoľvek stave bude aplikovať nejakú vhodnú formu pohybovej terapie pre toho daného človeka. Vieš, čo mne možno napadá, možno pri poruchách príjmu potravy, keď majú ľudia takéto nutkavé cvičenie, že možno niekedy je to už moc. Ale akože určite ten pohyb je dobrý, ale tiež možno to netreba akože preháňať na úkor zdravia, ale o tom sa budeme tiež potom ďalej baviť. Ja vždy hovorím, že vhodná dávka pohybu. Áno, a tá vhodná dávka je veľmi kľúčová, to je jak pri lieku. Že liek tiež má vhodnú dávku. Pokiaľ to preženiem s dávkou, tak sa môžem otráviť. To isté platí aj pri pohybe. Keď to budem preháňať s pohybom, samozrejme dávka je vždy ten liek. No, dobre, a ty si teraz spomenul napríklad, že rakovinu. Tu fakt môže pohyb pomôcť pri rakovine, a to sa bavím akože pri prevencii alebo pri tej liečbe, že mám rakovinu. A teraz ja si neviem predstaviť, že ako človek, čo má rakovinu, lebo to si predstavím takého človeka, čo už je akože zlé na tom, hej, že ako on môže cvičiť alebo čo. Vieš mi to nejak popísať? Áno, ten pohyb a cvičenie môžu byť efektívnou nejakou primárnou prevenciou, ale zároveň sa dneska využíva už dlhé roky aj pohyb ako forma podpornej terapie počas liečby. Či už to je chemoterapeutická, radioterapeutická, hormonálna a tak ďalej a tak ďalej. Čiže áno, dneska máme dáta, ktoré hovoria, že človek, čo je fyzicky aktívnejší a venuje sa viac nejakej forme pohybovej aktivity v strednej až vysokej intenzite, tak má nižšie riziko vzniku niektorých druhov nádorových ochorení. Staršie práce, také systematické prehľadové z roku 2016 povedali, že až 13 z 26 analyzovaných nádorových ochorení tam našli asociáciu medzi tými, čo boli aktívnejší, mali nižšie riziko týchto 13 druhov nádorových ochorení z tých 26, to je polovica. Potom tie novšie práce už vytvorili takú evidenciu, že dneska už je silná evidencia o tom, že tí ľudia, čo sú aktívnejší a zdatnejší, tak majú nižšie riziko vzniku minimálne 7 druhov nádorových ochorení, ale to také, čo sú veľmi časté v populácii, keď napríklad už je karcinom prsníka, karcinom hrubého čreva alebo nádory maternice, rakoviny krčku maternice, áno, všetky tieto veci, ktoré sú pomerne časté, vaječníkov, plúc a tak ďalej, tak my vieme ako keby tým pohybom pôsobiť preventívne. Mne nehovorím, že nemôžeme nikdy dostať nádorové ochorenie, ale dnes je dokonca preukázané, že samozrejme nikde nie je napísané, že ten, kto cvičí, nebude mať nikdy nádorové ochorenie, ale je preukázané, že tí ľudia, čo sú fyzicky aktívnejší a zdatnejší, tak majú následne aj nižšiu ako keby tú mortalitu špecifickú k nádorovým ochoreniam. To znamená, že aj keď im niekedy je diagnostikované nádorové ochorenie, tak je preukázané, že tí aktívnejší ľudia oveľa lepšie znášajú liečbu, majú vyšší predpoklad sa dostať z toho nádorového ochorenia, ako byť relatívne zdravý, pretože ten, kto má niekedy už onkologické ochorenie diagnostikované, nikdy není považovaný ako keby za vyliečeného a aj má oveľa nižšie riziko na to, že zomrie na to nádorové ochorenie. Čiže to je nejaká forma prevencie. Forma podpornej terapie je pohyb dneska je cvičenie a pohyb vnímané ako jeden z najefektívnejších nefarmakologických foriem podpornej terapie práve pri liečbe nádorových ochorení. A to preto, že ten pohyb a cvičenie má vplyv na celé naše telo, na celý náš organizmus. Ono sa to dá rozdieť do viacerých častí, že napríklad na náš srdcovo-cievny, dýchací systém, že my vieme, že samotné nádorové ochorenie a množstvo tej terapie, ktoré sa používa, je toxické pre srdce, pre naše plúca, pre naše cievy. A my vieme, že ten človek veľmi rýchlo ako keby klesá na tej telesnej zdatnosti, klesá mu ten kardiorespiračný tá zdatnosť. A my vieme, že pohybom nie, že dokážeme zabrániť výraznému poklesu a zastabilizovať, ale sú dáta, ktoré naznačujú, že dokážu ešte dokonca počas liečby zvýšiť tú telesnú zdatnosť. Nám sa to napríklad podarilo v mojom výskume, keď sme robili v rámci dizertačnej práce, že 50-ročný pacient, ktorý postupoval 4 cykly chemoterapie, ktorý mal rakovinu semeníkov, tak on za tie 4 cykly, ktoré trvajú 11 týždňov, dokázal zvýšiť úroveň svojej telesnej zdatnosti. Nie, že zabrániť poklesu, ale zvýšiť. Čiže to sú úžasné dáta. Potom samozrejme sú to pôsobenie na naše svaly kosti. Je preukázané, že ten nádor samotný, a nie, že ešte liečba, ktorá tomu ešte viac pridáva, ako keby znižuje hustotu, mineralizáciu tých kostí. To znamená, že naše kosti sú menej pevné. Potom máme vyššie riziko vzniku nejakej osteoporózy a tak ďalej. Čiže my vieme tým pohybom minimálne zastabilizovať to kostné tkanivo, aby sa výrazne neznižovala tá jeho pevnosť a tá kvalita, dokonca až zvýši v niektorých prípadoch. To isté platí pre naše svaly. Veľa pacientov onkologických počas liečby, keď si niekedy videla onkologického pacienta, tak výrazne chudne, najmä na tej svalovej hmote. A naopak mu zrastá tukové tkanivo, podiel tukového tkaniva. A my tým pohybom dokážeme
že nie, že zase zabraniť, ale nám sa podarilo u nášho pacienta, u toho 50-ročného pána počas tej terapie zvýšiť podiel svalovej hmoty a znížiť podiel tukového tkaniva aj viscerálneho tukového tkaniva. Čiže to je všetko nejaká tá fyziológia. Potom je tu nejaké to mentálne a psychické zdravie. Že tí onkologickí pacienti trpia rôznymi úzkostnými stavmi, depresívnymi syndromami, sú v strese. Je to prirodzené. Mne keby tiež niekto diagnostikoval nádorové ochorenie, asi by som nebol na tom najlepšie po psychickej stránke. A my vieme, že to mentálne zdravie, aj tá celková socializácia je pozitívne ovplyvnená tým pohybom. My vieme redukovať úzkostné prejavy, depresívne syndromy, znížiť stres tým pohybom. A toto všetko ten pohyb dokáže, čiže to psychické zdravie, sociálne zdravie, znižuje ako keby celkovo tie následky samotného nádorového ochorenia, ale aj liečby. To znamená, že nejaké komplikácie. Zvyšuje toleranciu na liečbu. Zvyšuje dokonca efektivitu liečby. Je preukázané, že človek, ktorý je fyzicky aktívnejší, dokáže napríklad zvýšiť efektivitu chemoterapeutickej liečby aj radioterapeutickej liečby. Ono je to aj preto, že ten samotný nádor, hlavne ten solidný, ten tuhý nádor má také svoje vytvorené prostredie a on tak bráni, ako keby on si tam vytvára také rôzne abnormálne cievy. Ten samotný nádor je tým pádom, že tam sú také rôzne abnormálne cievy, ktoré majú rôzny tvar, samotnú štruktúru, tak tam dokážeme dostať málo kyslíka. A keď tam dokážeme dostať málo kyslíka, tak vytvárame z toho prostredia také hypoxické. A ono to hypoxické prostredie je veľmi agresívne, zvyšuje ako keby, alebo zhoršuje celkovú prognózu ochorenia a aj zvyšuje ako keby na agresivitu toho. Asi vysvetlí, čo je hypoxické. Hypoxické prostredie, alebo hypoxia je, keď je stav s nedostatočnou koncentráciou kyslíka. Ono sa teraz o tom veľa rozpráva, lebo sú v popredí také rôzne dýchové techniky dneska. Veľa sa ľudí venuje dýchaniu a práve s hypoxickým prostredím a tréningom sa to dneska spája, čiže verím, že ako keby veľmi veľa ľudí vie, čo je hypoxia, ale predtým nie. Takže znížená koncentrácia kyslíka v danom prostredí. A my vieme, že ten pohyb dokáže tie cievy, ktoré sú v okolí toho prostredia, normalizovať troška. A vieme tam dostať viacero kyslíka. A keď tam vieme dostať viacero kyslíka, tak napríklad radioterapia je efektívnejšia. Pretože o toho je tá koncentrácia kyslíka veľmi výrazná alebo veľmi vplýva na to, ako je efektívna radioterapia. A aj keď vieme dostať, že viacero kyslíka, vieme tam dostať tým pádom viacero krvi, pretože je efektívnejšia to cievne zásobenie. A keďže tam vieme dostať viacero krvi, a čo je v tej krvi? No napríklad chemoterapia je v tej krvi. Čiže my dostaneme viacero tých buniek, ktoré potom zabíjajú tie nádorové, keď to takto jednoducho poviem. A to isté platí aj pre náš samotný imunitný systém. Však náš samotný imunitný systém si s takýmito bunkami každodenne poradí. Že zabíja tie, ktoré ako keby sú nepotrebné, alebo respektíve zabraňuje tomu ďalšiemu nejakému bunkovému deleniu, čo je naprogramované. A my tým pohybom vieme ako keby viac tých našich imunitných buniek dostať do toho mikroprostredia nádoru. To znamená, že máme väčší predpoklad, že zabijeme viac tých nádorových buniek tam. A nie len tam, ale nádorové bunky niekedy sa vedia dostať aj do našej cirkulácie, keď sa tvoria metastázy. Takže keď máme viacero tých našich imunitných buniek aj v tom riečišti krvnom ako takom, tak viacero ich vieme zabiť aj v tej cirkulácii, tým pádom znižujeme riziko nejakého metastázovania ďalšieho. Čiže to si mám predstaviť tak, že keď sa akože hýbem, tak nejak rozprúdim. Aj rozprúdiš, aj samotné bunky imunitného systému, napríklad naturálne zabijaky, čo máme, že NK bunky, tak tie sa ako keby produkujú vo väčšom množstve. Niektoré formy bielých krviniek a tak ďalej, oni sa tvoria aj viac počas samotného pohybu. To znamená, že takzvané, že ja to volám tak, že boostujeme náš imunitný systém. A nielen, že boostujeme, ale my dokonca zase také moje vyjadrovanie, že tuningujeme tie naše imunitné bunky, lebo oni majú troška nižšiu takú svoju prirodzenú aktivitu v tom mikroprostredí nádoru a my keď ich ako keby vytuningujeme, že tam znížime ako keby alebo zvýšime tú koncentráciu kyslíka, tak oni potom aj lepšie vedia pracovať v tom samotnom mikroprostredí toho nádoru. Čiže sú efektívnejšie v tom zabíjaní tých nádorových buniek. Ono sa to tak hovorí, že sa zvyšuje ich cytotoxicita, že tá toxicita pre tie bunky ako také. Dobre, ale teraz není dobrý nápad, že dostal som rakovinu a nejdem sa liečiť, začnem behať a bicyklovať, hej? Nie, toto je veľký omyl, ktorému by sa mali všetci vyhnúť. Ja vždy hovorím, že nikdy by sme nemali podliehať a podľahnúť tomu presvedčeniu nejakému vlastnému, že sa dokážeme sami nejako alternatívne vyliečiť.
Skúsili to niektorí, nedopadli niektorí dobre a vieme konkrétne príklady zo života, určite mnohí čítali o takých prípadoch a ja v tomto hovorím, že vždy treba veriť a počúvať odborníkov a to sú v tomto prípade onkológovia, klinickí onkológovia, ktorí presne stanovia a diagnostikujú to nádorové ochorenie, typ a štádium a následne na základe toho navrhnú vhodnú liečbu, ktorú by ten človek a onkologický pacient mal postúpiť. A nie je to o tom, že myslím si, že začnem behať, piť zelerové šťavy a vyliečím sa z nádorového ochorenia, lebo takto bohužiaľ ľahké to není. No a teraz, keď ťa tak počúvam, tak mne to prípada také, že nemôžem akože aj omladnúť tým pohybom, keď mi tu hovorí, že všetko sa mi tu okysličuje a neviem čo, imunita mi narastá, tak mne to prípada normálne, že ako keby som sa tým vedela omladiť. No vieš sa tým omladiť. Vieš sa tým omladiť. Budeš mať, ono sa to nazýva, že biologický vek budeš mať nižší. Áno. Lebo kalendárny vek je jedna vec a druhá vec je biologický. Čiže keď má niekto, ja neviem, 50 rokov a dneska už máme rôzne smart hodinky, smart telefóny a tak ďalej, ktoré nám aj niekedy hovoria z tých parametrov, ktoré tam tie hodinky, tie zariadenia čítajú, že napríklad vek náš biologický môže byť aj o 7 rokov nižší, ako je kalendár. No mne to napríklad ukazujú moje hodinky, hej, že mám o 6 rokov menej, ako mám. Tak to je skvelé, to je skvelé. A to by sme chceli práve každý dosiahnuť a mali by sme dosiahnuť a snažiť sa o to, že presne tak, že to je také, niekto povie, že ja mám síce 60, ale cítim sa na 50. Okay. A o tom to je, že áno, my tým pohybom dokážeme biologicky mládnuť, lebo ten biologický vek práve odzrkadluje, že úroveň funkcií tvojho organizmu. A keďže som pred chvíľou naznačil, že ten pohyb vplýva na všetky naše orgánové systémy a na celý náš organizmus ako taký komplexný balíček, tak ja samozrejme, keď viem zvýšiť nejakú úroveň a kapacitu mojich jednotlivých orgánových systémov, tak oni potom efektívnejšie pracujú. Naše cievy dokážeme, tie steny ciev dokážeme omladiť, naše srdce dokážeme omladiť, naše plúca, naše svaly, kosti a všetky tieto veci dokážeme dostať na nejakú vyššiu úroveň, na nejakú kapacitu. Tým pádom náš biologický vek je tým pádom nižší. Takže pohybom dokážeme sa biologicky omladiť. Áno, a to napríklad tí seniori, čo s nimi cvičíte, tak oni tiež mladnú? Mladnú ti pred očami? Áno. Oni mladnú na začiatku programu, keď ich vidím a na konci, tak to je... áno, mladnú nám aj tí seniori, samozrejme, a sledujeme to už x rokov, niektorí moji kolegovia to sledujú samozrejme už oveľa dlhšie ako ja. Ja so seniormi pracujem nejaký 10. 11. rok a mal som možnosť vidieť množstvo seniorov a množstvo prípadov, čiže áno, aj tí nám mladnú. A povedz približ, že ako vy s nimi robíte, alebo čo to znamená, že pracujete s tými seniormi? My s nimi robíme pohybové programy, ktoré sú ako keby komplexné to, čo sa odporúča. V súčasnosti sa pre seniorov odporúča, aby aplikovali na sebe také, že komplexné programy, že multikomponentné. To znamená, že mala by tam byť nejaká forma vytrvalostnej aerobnej aktivity. Mala by tam byť určite forma silového tréningu. To je, keby som si mal vybrať jednu modalitu zaťaženia pre staršieho človeka, tak je to práve silový tréning. Pod kategóriou toho silového tréningu je rýchlostný silový tréning, to znamená, že by tam mala byť aj rozvoj nejakej tej výbušnej sily alebo rýchlostný silového prejavu, lebo to sa stráca vekom najrýchlejšie. Ja vždy hovorím príklad, že predstavte si vašich starých rodičov, že oni častokrát nemajú problém s tým ísť na bicykli s vami pol hodinu alebo na prechádzku v lese na pol hodinu až hodinu. Ale zoberte vášho starého rodiča a dajte mu zabehnúť 100. Alebo dajte mu vyskočiť na metrový múrik. Koľko z nich to zvládne? No málo kto, respektíve skoro žiadny. A práve tá rýchla sila, ten rýchlosto-silový prejav sa stráca vekom najrýchlejšie, preto aj tie rýchle solové vlákna strácame rýchlejšie vekom ako pomalé. Čiže preto je dôležité sa zamerať aj na ten rýchlosto-silový tréning, lebo s tým sa spájajú aj ďalšie veci, ako napríklad riziko pádov. No počkaj, ale vy tam dávate 70-ročným babkám skakať na múrik? Na múrik nie. Nie. Ten rýchlosto-silový tréning si môžeme predstaviť aj tak, že samozrejme každý je v nejakom inom stave, každý má nejakú inú fyzickú zdatnosť a podľa toho mu prispôsobujeme ten tréning. Ale rýchlosto-silový tréning sa dá vykonávať aj tak, že napríklad, keď naučíme človeka robiť pomaly, že sadanie, dvíhanie si zo stoličky, tak keď sa toto naučí pomaly, kontrolovanie s vlastným telom a vlastnou telesnou hmotnosťou. Potom to môžeme zaťažiť nejakým externým ešte odporom, že pridáme tam nejaký kettlebell, nejakú činku a tak ďalej, že zaťažujeme ten organizmus ďalej, progresívnejšie a keď získa nejaký ten základ, posilnie svoje nejaké štruktúry, spojové tkanivá, svaly a tak ďalej, tak potom môžeme spraviť tak, že keď si sadá na stoličku, ide pomaly kontrolovane dole a následne poviem, že čo najrýchlejšie nech sa postaví hore. Čiže rýchly ten prekonávajúci režim
Aj to je forma tréningu toho rýchleho silového prejavu. Čiže môžem robiť rýchle stávanie zo stoličky. Môžem robiť nejaký rýchlejší príťah s nejakým expanderom, s nejakou kladkou alebo s nejakým kaizenom, pneumatickým odporom a tak ďalej. Čiže ten rýchlo-silový tréning má množstvo prejavov a napríklad chceme učiť aj techniku nejakých dopadov a výskokov, ale samozrejme, že nezačínam na nejaký metrový múry, ale začíname na také špeciálne boxy, ktoré sú upravené, ktoré sú nízke. A nie každý sa dostane do tejto fázy, pretože niekto už môže mať nejaké štruktúrálne zmeny napríklad v kolenách, v bedrách a tak ďalej, ktoré mu už to neumožňujú až do takéhoto zaťaženia. Takže sa dostaneme len potiaľ, čo mu ten stav umožňuje. Pre každého vieme vždy naplánovať takú formu aktivity, aby to spĺňalo to, čo my chceme a je to zároveň pre neho prispôsobené na mieru. A tam sa môže prihlásiť hocikto? Od koľko rokov? Od 50 funguje centrum, lebo to je v populácii také zaujímavé, že my sme štandardne ako keby tú staršiu populáciu, alebo respektíve seniorov, aj keď dneska to je už vraj hanlivý výraz povedania na niekoho senior. Ja sa ospravedlňujem, ja som povedala, že 70-ročná babka. No, tak sa ospravedlňujem. To vôbec, my to tak vnímame, dneska je to brané, vieš, že dneska už v tej populácii je rôzne hocčo brané, čiže hovorí sa, že starší človek alebo starší dospelý. A kedysi sme to tak vnímali, že 60-65 rokov. Že to už je senior, hej? Áno. A dneska sa práve vytvára v populácii ešte jedna kategória, ktorá začína už od 50-ky a oni sa volajú, že od 50 do 60, že tzv. Young seniors, že mladí seniori. Ono je to práve preto, že množstvo tých rôznych chronických ochorení, ktoré postihovali ten vyšší vek, sa vyskytuje čím viac tým ako keby skorej. Preto vytvárame takéto kategórie v populácii a preto sme napríklad v rámci centra otvorili už možnosť registrácie pre ľudí od 50 rokov. Takže ktokoľvek od 50 rokov. Ale ináč to je také zvláštne, nie? Že stále sa dožívame ako keby dlhšie, ale že ten seniorský vek posúvame nižšie. Dĺžka života je jedna vec, druhá je kvalita života a to je to, čo nejde ruka v ruke lineárne súbežne, lebo áno, dneska sa dožívame viac dlhšie, ale tá kvalita života s tým nejde ruka v ruke. Že? A to je to, čo my sa snažíme, preto by sme mali byť nejako, nielenže fyzicky aktívni, ale celkovo podriadiť ten životný štýl tomu, že aj sa nejako stravovať, aj nejako dostatočne spať, aj nejako vedieť manažovať stresové situácie, aj sa obklopiť nejakými správnymi ľuďmi, aby tá socializácia bola, a aj sa do toho správne hýbať, aby sme zabezpečili pre nás do čo najvyššieho veku, čo najvyššiu kvalitu života a nezávislosť. Lebo o tomto veľa je. Že tá nezávislosť je jedna z tých, si myslím, že z tých najsilnejších motivácií, aj prečo tí ľudia ku nám chodili cvičiť a chodia cvičiť. No ja sa k ním teda vrátim, lebo napríklad ty teraz hovoríš, že niekto už nevie, že už je v takom stave, že nevie ani vyskočiť trocha. A napríklad ja som bola v lete na Half Ironmanovi a tam najstaršia pani, čo pretekala, normálne, že celé to prešla toho Half Ironmana, mala asi 72, 73. Ale to znamená, že tá pani asi celý život, predpokladám, športovala a nikdy neprestala, hej, že stále bola v nejakom tom tréningovom procese. Takže asi takíto ľudia vedia stále, že vyskočiť na múrik alebo niečo urobiť. Čiže ku vám idú asi takí možno, čo ani nešportovali a že začnú športovať v 60-ke. Áno. To je možné? Je možné a máme aj takých, čo začali presne ako hovoríš, 65-ka, 70-ka. Mali sme pani, ktorá začala v 80-ke. Vážne? A do 83. roku života s nami cvičila. Bez problémov, to bola jedna z mojich najkrajších spomienok. A pani, ktorá v 83. dokonca, ona bola určite nejaká genetická predispozícia, ale do 83. ona nemala žiadne ochorenia, problémy, nič. V 80-ke začala cvičiť. Máme takých. A ono je na tomto krásne, ja vždy sa snažím dať takú správu aj ľuďom do sveta, aj keď prednášam aj u nás na fakulte študentom, ale aj bežnej populácii, je, že nikdy není neskoro. Že neexistuje žiadna horná veková hranica, kedy by si ten človek mal povedať, že už mám 80 rokov, už na to kašlem, už to nemá pre mňa význam. Sú dneska vedecké práce, ktoré robili na ľuďoch vo veku nad 85 rokov, dokonca sú práce nad 100 rokov, ktoré robili a zistili, že aj ľudia nad 100 rokov, keď sa venovali pravidelnému pohybu, aj pre nich to má nejaký benefit. Teraz nehovorím, že ten 105-ročný človek bude skákať na metrový múrik, to vôbec nie, ale má to pre neho zdravotný benefit. Minimálne sa lepšie cíti a niektoré ukazovatele zdravia bude mať lepšie. Takže
krásny takeaway message je, že nikdy nie je neskoro. Takže keď mám 80 v živote, som necvičil, aj vtedy je čas začať. A prosím ťa, povedz nám ešte, ja som v nejakých tvojich minulých rozhovoroch počula, si hovoril o takých konkrétnych prípadoch, možno od tých vašich seniorov, že čo napríklad nemuseli ísť na operáciu kolena, alebo že pani nemusela nosiť barle. Vieš nám trošku viac o tomto povedať? Nech si tu ľudia vedia predstaviť, že ako to vie pomôcť, keď s vami cvičia. Mali sme pani, ktorá začala cvičiť, ona mala, myslím, 65 rokov, keď prišla ku nám na prvý program, to už je x rokov dozadu. A ona už v tej 65-ke prišla s barličkami, pretože už nebola sebestačnej chôdze schopná. A ona s nami potom cvičila a cvičí do dneska. Cvičí do dneska a ona má už dneska vyše 74 rokov. Nie som si presne istý tým vekom, ale 74 alebo 73 rokov. A ona normálne, že po 3 programoch, ktoré trvali 10 týždňov, začala chodiť bez barličiek, bola sebestačná, chodila po schodoch. Dokonca som ju s odstupom 5 rokov od začiatku stretol na Kuchajde, ako si išla so sestrou zacvičiť na workoutové ihrisko. Samozrejme, určite tam nerobila nejaké muscle-upy, ale bola schopná sama sa prechádzať bez pomoci nejakej externej vo forme barličiek a tak ďalej. Čiže bola schopná sebestačnej chôdze a plnohodnotná, vedela chodiť po schodoch, vedela si ísť opäť nakúpiť a tak ďalej. Čiže stala sa sebestačnou a nebola už odkázaná na pomoc iných. Lebo 65-ke bola už odkázaná na pomoc iných. Nedokázala si ísť sama nakúpiť a sama výjsť po schodoch s tým nákupom, museli jej už niekto pomôcť. Preto začala cvičiť a stala sa sebestačná a plnohodnotná žena. Úžasné. A s tými operáciami, ako si povedala, tam máme tiež viacero prípadov, že ľudia už boli objednaní na výmenu klbov, napríklad kolenného klbu, áno, že mali totálnu endoprotézu, už boli objednaní na výmenu teda toho klbu a začali cvičiť a ten stav sa im tak polepšil, že tú operáciu mohli zrušiť a ten stav zastabilizovali a vydržalo im to možno ďalší rok a 2. Čo je stále úžasné, pretože my vieme, že tá samotná náhrada klbu ako taká, tie endoprotézy majú nejakú trvácnosť. A čím skorej ju si človek dá, tak tým je väčšia šanca, že sa nejako opotrebuje a bude musieť znovu podstúpiť ďalšiu operáciu, ďalšiu výmenu. Čiže čím neskôr ja absolvujem takúto výmenu, tým lepšie pre mňa. Takže máme takýchto prípadov viacero, že ľudia boli objednaní a nakoniec operácie zrušili a presúvali možno na dobu neurčitú. No ako to tu počúvam, tak mi to prípada, že zdravotné poistenie by mali začať hradiť tréningy. Áno, snažíme sa už o to viacero rokov a máme niektoré poistenie, ktoré sú tomu naklonené a ďalšie poistenie, ktoré sú, verím tomu, budú naklonené v budúcnosti, potrebujú však nejaké dáta, že potrebujú vedieť, že áno, keď ja budem investovať do vás, čo z toho my budeme mať, že o koľko sa nám znížia náklady. No tak nebudú platiť lieky? Áno, a toto, ale my musíme jasne preukázať, že o koľko klesne napríklad platba na tie lieky, o koľko klesne dotácia na rôzne vyšetrenia a zákroky a tak ďalej. A vy na tom fakt pracujete? Teraz sa začína projekt, ktorý verím, že na to bude pracovať, lebo v zahraničí takéto dáta už sú, lenže naše poisťovne nezaujímajú zahraničné dáta, oni ich zaujímajú naše slovenské dáta. Perfektné. No dobre, keď sme teraz boli u tých seniorov, tak mňa zaujíma, že deti, že môžu cvičiť deti. A keď som bola malá, tak sa hovorilo, že dieťa nemôže chodiť do posilky, že sa mu zastaví rast. A ako často by podľa teba mali cvičiť deti, zase by sa to aj že nepreháňalo. Niekde som čítala, že deťom stačí chodiť na ihrisko, že oni tam sami akože budú cvičiť, alebo že prirodzene sa chcú hýbať. Takže, alebo čo, keď moje dieťa nebaví šport, mám ho nútiť? Ty si to počúvala, keď si bola malá, že necvič a hlavne silový tréning, lebo nevyrastieš, alebo sa ti zastaví rast. Áno, sa hovorilo, hej. Ono, vieš, to je 10 ročia vyvrátený mýtus a ja to niekedy počujem ešte aj dneska. To je zvláštne, ale je to tak, bohužiaľ. Čiže nie. Keď budete cvičiť silový tréning, vaše dieťa vám neprestane rásť, ani mu nejako raz nezastavíte. Keby to tak bolo, tak potom niektorí elitní spierači, ktorých máme, majú skoro 2 metre, tak by to potom nesedelo. Ale nie. Toto je veľký problém, veľká dilema. V súčasnosti existujú skoro až katastrofálne dáta, čo sa týka detí a adolescentov. Je jeden pán profesor, on sa volá Avery Feigenbaum, on je profesor práve špecializujúci sa na pediatrické cvičenie.
A jeho práce prinášajú také veľmi smutné závery. To sú tie, že tie súčasné deti a adolescenti sú stále slabší ako predchádzajúce generácie. Jednak sú stále fyzicky slabšie, menej sú telesne zdatné a ono to potom koreluje s tým, že keď vychádzajú ďalšie dáta, štatistiky ohľadom tej miery dodržiavania pohybovej aktivity, tak dieťa a adolescenti by sa mali hýbať 60 minút denne. To sú aktuálne odporúčania Svetovej zdravotníckej organizácie a aj iných popredných inštitúcií. A skúsi ty, Kika, tipnúť, že koľko adolescentov toto spĺňa. Na Slovensku či celosvetovo? Celosvetovo, globálne. 60 minút denne? 10%? No tak, cca okolo 20, je to jeden z 5. Jeden z 5, to je katastrofa. Čiže okolo 20% týchto adolescentov. Hrajú sa na PlayStation. A preto sa čudujeme, že prečo máme tú našu mládež a deti v takom katastrofálnom stave. Ono samozrejme tomu prispievajú aj tie nástrahy, ako sú mobilné telefóny, tablety, počítače a tak ďalej. Ale práve naopak, my sme tie deti mali viesť tomu, pretože čaká u nás zlé chvíle v budúcnosti, to znamená, že naša populácia stále starne a máme stále menej detí. Stále menej detí sa rodí a keď sa ja na to tak pozerám, že do budúcnosti s nejakými výhľadami, že keď tie deti sú stále v horšom stave a my sme stále že viac starší a stále tých starších tu viac bude a tých starších tiež není v nejakom top stave viac, tak ja sa vždy ho pýtam, že kde my budeme a kto sa o nás bude starať. To je jedna vec, ktorá nás čaká do budúcnosti. A druhá vec je tá, že tie deti, im nestačí chodiť len na prechádzky a na tom ihrisku tam je otázne, že ako sa hrajú, ale tie deti by sa mali venovať aj tomu silovému tréningu. Je to veľmi dôležité, aby sa venovali silovému tréningu, ideálne na začiatku pod nejakom dohľadom odborníka. A je to aj preto, že ja to tak každý hovorím, že keď mi nejaký rodič niekedy argumentoval, že moje dieťa robí futbal, ale nemôže robiť silový tréning, lebo bude pomalší a nenarastie. A ja sa spýtam často toho rodiča, že tak mi povedzte, že vaše dieťa, keď hraje futbal, čo robí na tom futbale? Behá tam v plnej rýchlosti, že? Skáče, naráža sa s tými druhými, že? Lebo je to futbal. A ja sa spýtam, že viete vôbec, keď vaše dieťa beží v tom šprinte, že viete, aké zaťaženie jeho pohybový aparát prežíva. To je násobok viac telesnej hmotnosti. Že vaše dieťa, keď váži 40 kg a teraz beží a má 6-násobne viac zaťažený ten pohybový aparát, tak ja sa spýtam, že viete, keď ho naučíte robiť správne nejaké výpady alebo nejaké drepy alebo jednonožné variácie drepov, nejaké mŕtve ťahy a tak ďalej, myslíte si, že keď on posilní tie štruktúry a bude lepšie pripravené na to zaťaženie, mu to nepomôže? Že to je taká logická otázka, že už len keď sa deti vonku hrajú a človek ich pozoruje a skáču napríklad na múriky a zoskakujú z tých múrikov, že to jedno zoskočenie, viete, aké to je špičkové preťaženie pre ten pohybový aparát. A keď si myslíte, že ten človek, keď začne pod dohľadom odborníka sa venovať tomu silovému tréningu, že mu to len neprispieje k tomu, že bude viac pripravený na to zaťaženie a nebude redukovať ten riziko rôznych zranení? No určite áno, je to dokázané. Práve opak, že tie deti, čo sa nevenujú silovému tréningu a pohybovej aktivite v dostatočnej miere, to má pre nich katastrofálne výhľady aj do budúcnosti. Tie deti majú horšie kardiometabolické zdravie, tie deti majú horšie mentálne zdravie, horšiu mieru socializácie, horšie výsledky dokonca v škole. Je preukázané, že deti, čo sú fyzicky aktívnejšie, majú v mladosti lepšie výsledky aj v škole. Teraz je rozdiel medzi tými športovcami, čo kašľú na školu, ale medzi tými, čo sú fyzicky aktívni, tak my vieme, že to podporuje tú mentálnu výkonnosť. A to sa bavíme o nejakej mentálnej výkonnosti a zdraví, ale to zdravie toho organizmu, ten vyvíjajúci sa jedinec, dnes je napríklad preukázané, že deti, čo sú fyzicky inaktívne alebo sedavý spôsob života praktizujú, tak ich nervový systém sa horšie vyvíja. To znamená, ich štruktúry v mozgu sa niektoré nevyvíjajú dostatočne, ani v dostatočnom objeme. Lebo je preukázané, že tie deti, čo sa hýbu od malička, majú pestrú pohybovú aktivitu, rôzne všeobecnú formy pohybovej prípravy, tak majú niektoré tie štruktúry mozgu oveľa vybudovanejšie, lepšie, majú lepšiu neuroplasticitu, majú lepšie motorické učenie, majú väčšie, objemnejšie niektoré štruktúry, ktoré sú veľmi dôležité pre neskorší život. A práve, že smutné sú tie dáta, ktoré hovoria, že už keď v mladosti častokrát niečo zanedbám, tak to nemusím nikdy dohnať v dospelosti. Alebo sa to môže so mnou ťahať až do tej dospelosti. Je dneska preukázané, že deti, čo sa nehýbu, tak majú oveľa vyššie napríklad oveľa väčšie riziko výskytu cukrovky druhého typu v dospelosti, prediabetu a rôzne kardiometabolické komplikácie, rôzne srdcovcievne ochorenia a podobné veci. A to sa len spája s tým, že sa v mladosti nedostatočne hýbali. Takže silový tréning áno, pretože to
zlepší celkovú ich telesnú zdatnosť, ten ich muskulárny fitness, že telesné zloženie to upraví, ich mentálne zdravie to zlepší, ich socializáciu a všetky tieto veci. Dobre, a teraz, že zase, aby sme si nepredstavili pod silovým tréningom, že dieťa musí chodiť do posilovne a zdvíhať veľkú činku, hej? Presne. Tak čo je to napríklad ten silový tréning pre silový dieťa? Tréning môže byť aj to, že sa bude hrať s nejakým druhým dieťaťom, rôzne formy úpolových vecí, rôzne formy variácie lezenia po štyroch. To sú prirodzené formy pohybu pre deti a zároveň to krásne posilňuje ich aparát, celkový pohybový aparát. To nie je len, že stretela hornú časť tela, všetko, že keď niekoho, samozrejme, toto je ten najväčší kameň úrazu, že to, čo si teraz krásne povedala, že keď povieš rodičovi, že rob silový tréning s dieťaťom, tak on si nepredstaví, že ide sa púčať po činku to dieťa. Hej. Ale to vôbec o tom není. Dneska sa dá rôznymi hravými formami, aby toto dieťa vtiahlo. Lebo žiadne dieťa nemá rádo monotónnu činnosť. To dieťa musí mať pestrú činnosť. Hravou formou, aby ho to bavilo a vtiahlo. Takže dajú sa robiť rôzne variácie hry, alebo tie variácie lezenia, rúčkovania na hrazdách. Ja neviem čo, dneska sú rôzne monkey bary, že šplhanie na lanách. A čo ja viem, od výmyslu sveta sa dá dneska aplikovať zaťaženie pre tie deti, aby to malo, že posilňujú a zároveň podporujú ten prirodzený vývoj a ten pohyb toho dieťaťa, čo má on zakorenené v sebe. Takže odporúčaš úplného malička nejak pomalinky, aby sa hýbali a nikdy neprestali, áno, hej? Hýbať sa. Dieťa od narodenia sa prirodzene nejako hýbe, ono sa vyvíja, ja to sledujem aj na synovi, ale samozrejme treba to nejakou vhodnou formou potom podporovať. Buď sú dneska rôzne skupinové programy, tréningy už pre deti od 3 rokov napríklad, kde dokážu vhodnými formami, tí lektori sú veľmi v tomto erudovaní vyškolení. Plávanie skvelá vec a doplňa to aj o tú súš, že na tej súši o rôzne formy pohybových programov. Čiže určite áno, doplniť to o toto. A aby to dieťa malo čo najpestrejší ten základ pohybový, lebo o tom by to malo byť. Nikdy by sme nemali to dieťa že špecializovať veľmi skoro, lebo to už je dneska preukázané, že to není tá efektívna cesta. A od ktorého veku by mal robiť, že silový tréning, ono není, že hranica. Keď si predstavím, že silový tréning, ako silový tréning, že už aj chceme sa naučiť nejaké pohybové vzory a tak ďalej, potom ich zaťažovať, tak ono sa hovorí, že to dieťa by malo začať v momente, kedy dokáže chápať inštrukcie trénera, vedieť si ich interpretovať vo svojej hlavičke a vedieť ich praktizovať. To je čas, kedy by sa malo to dieťa venovať tomu silovému tréningu. Pokiaľ toto nemá, tak sa to dá stále inými formami hravými, na ktorých si potom tí ľudia, čo sa tomu venujú, že tréningu tej pediatrickej populácie vzdelaní a oni vedia nejako stimulovať s formou nejakých hier a pohybových aktivít to, čo oni potrebujú a chcú. Takže keď ho to nebaví, tak nájsť nejaký šport alebo aktivitu, čo ho baví, hej? Áno. Či to tancovanie, behanie, plávanie, niečo, hoci čo, nech sa hýbe. Presne, tak nech sa hýbe. Hovorím, 60 minút denne by malo sa to dieťa hýbať, ale to není, že každý deň 60 minút má ísť do fitka alebo na nejaký krúžok. Tam je brané aj to, že beha po dome. Presne tak. Alebo rodič zoberie na prechádzku do lesa to dieťa. Poďme bicyklovať, poďme na turistiku, poďme. No ideálne robiť to spolu, nie? Aby si už aj ty tak to urobil má ten byť. pohyb, aj to dieťa. Aj ten detko, aj detka zoberá so sebou. Tak. A najlepšie je to, že to dieťa sa práve na začiatku učí od tých rodičov. Pokiaľ rodič nebude aktívny a nebude to dieťa kopírovať tie vzory, tak tie deti potom nikdy nedostanú do seba ten prirodzený takú tú túžbu pre ten pohyb a takú tú prirodzenosť, že je mi to prirodzené sa ísť hýbať. Je to aktivita, je súčasť môjho života. Ja sa teraz vrátim ešte o level nižšie, že keď som tehotná, že mám to dieťa ešte v bruchu, hej, že môžu cvičiť tehotné. Ja keď som bola tehotná, tak strašne som si hľadala, lebo ja som akože predtým cvičila, hej, a teraz bol, že tehotná a všade som čítala, že nemôžeš to, nemôžeš hento, nemôžeš nič jesť, nemôžeš nejak cvičiť, tak som si hľadala niečo, čo sa volá, že to a to pre tehotné. Potom som tam prišla a zistila som, že to je vlastne normálny tréning, len ja neviem, sa tam nerobia brúšaky alebo čo, hej. A potom zase, že opačný extrém, niekedy vidím na Instagrame videá, jak tehotné úplne, že behajú a šprintujú a vspierajú a sú na olympiáde. Takže povedz nám niečo o tomto trošku. A to je ďalšia veľmi zaujímavá téma. No ja to tak hovorím, že a to je také logické, že ten pravidelný pohyb by mal byť že dôležitou súčasťou ženy počas celej etapy života. A tam patrí tehotenstvo a aj poporodné obdobie. A keď niekto už dneska povie, že tehotná žena by sa nemala hýbať, tak si myslím, že to je len
len výsledok nejakého buď obav z minulosti alebo nejakej nezdelanosti, pretože dneska už aj inštitúcia, ako je Svetová zdravotnícka organizácia, má vo svojich aktualizovaných odporúčaniach pre pohybovú aktivitu práve špecifikácie tréningu žien počas tehotenstva a po pôrode. Tie tehotné ženy by mali v tom týždni nákolovať až že 150 minút pohybovej aktivity. Je ideálne, že keď si tá žena aj tie pohybové aktivity rozkladá do viacerých dní, že nie robiť, že jeden deň v týždni deň 150 minút sa pučiť niekde, ale je dobré, keď si to rozložiť do viacerých dní. A teraz kýka otázka, že čo si myslíš, že koľko tehotných žien toto splňa? 20%. Jo, to si ich precenila. Tu som teraz zase typla, ak ti deti, vieš? Menej? Menej. Je to akože, ja keď som pozeral ešte dávnejšie niektoré práce, že z roku 2005 tam sa hovorilo niečo, že napríklad v USA bolo, že okolo 16% žien. A keď vyšla nová práca v 2018 je publikovaná taká prehľadová práca, taká globálneho charakteru, takže je to menej ako 15% tehotných žien. Ešte menej ako 15%. Čiže je to katastrofálne a ono by si neverila, že to, čo sa odporúča, je, že naakumulovať nejaký pohyb a že vyhýbať sa sedavému spôsobu života. A práve tá pohybová inaktivita a sedavý spôsob života u ženy počas tehotenstva, ono to nemá len negatívny vplyv na tú matku ako takú, ale aj na to dieťa, na ten vyvíjajúci sa plod. Spája sa to s mnohými komplikáciami, ktoré môže poskytnúť aj ten plod po narodení a potom aj v dospelosti to dieťa. To dieťa môže mať horšie to kardiometabolické zdravie napríklad. Môže mať napríklad vyšší výskyt obezity a nadváhy. Také dieťa, ktoré je od matky, ktorá bola fyzicky inaktívna a sedavá počas tehotenstva. Samozrejme, pokiaľ má žena nejaké kontraindikácie tehotenstva, indikuje lekár, aby sa nehýbal, tak vtedy treba ako keby počúvať. Áno, samozrejme, obmedziť tú pohybovú aktivitu. Ale pokiaľ žena nemá vyslovene nejaké kontraindikácie pohybu, tak každá by mala byť aktívna vo vhodnej forme. A tá pohybová inaktivita sa spája s obrovským množstvom benefitom tu nielen pre matku, ale aj pre to dieťa. Okrem toho, že to znižuje množstvo rôznych chronických ochorení neskôr aj pre tú matku a dieťa, tak napríklad sú dáta, ktoré naznačujú, že to napríklad znižuje riziko cisárskeho pôrodu. Alebo inštrumentalizácie pôrodov, že nemusia sa rôzne inštrumenty používať na ten pôrod ako samotný. Sú veci napríklad, ktoré hovoria o tom, že to, čo sa často vyskytuje, že rôzne tehotenské cukrovky, zvýšenie krvného tlaku žien počas tá hypertenzia tehotenská, že to dokáže ten pohyb znížiť. Že to psychické zdravie, možno si ty sama zažila, ale ja som poznal aj niektoré ženy počas tehotenstva, keď som s nimi ešte kedysi robil, že niektoré prežívali aj také rôzne psychické stavy, že mali úzkostné stavy, depresie z toho, že ide na svet nejaké dieťa, budú matkami, ako to zvládnu a tak ďalej, tak s týmto všetkým sa vie napríklad ten pohyb troška vie to zmierniť, zlepšie to mentálne zdravie matky a ten psychický stav. Alebo rôzne poporodné depresie to zasa vie znížiť ten pohyb, lebo aj to sa o tom dneska veľa rozpráva. Čiže zdravie tela matky a zdravie dieťaťa ako takého, na to všetko ten pohyb vie prispieť, vie redukovať množstvo vecí, ktoré sa vyskytujú. A najmä, čo je veľmi dôležité, je, že tá matka, tá žena, keď porodí, tak sa potrebuje vrátiť čo najskôr na nejakú úroveň, kde bola, aby sa mohla čo najefektívnejšie starať o to dieťa. A to vieme, že ten pohyb dokáže ako keby zrýchliť návrat na tú pôvodnú úroveň. To tak vždy hovorím, že pokiaľ to telo matky není pripravené, a najmä na tú popôrodnú starostlivosť. Tie matky, ktoré majú deti, si to všetky vedia predstaviť, že porodíš. Vieme, že to tehotenstvo spôsobuje, že to telo matky sa pripravuje na ten pôrod, že ten pohybový aparát sa tak povoluje celkovo, to tak laicky poviem. Je to prirodzené, lebo to dieťa musíme dostať na svet pôrodnými cestami. Čiže naša panva sa začína rozširovať, čiže naše spojivové tkanivo sa stáva tzv. Laxnejšie, voľnejšie. A ono toto po pôrode ešte zostáva nejaký čas. Lenže ty dostaneš na starosti to 4-3 kilové dieťa a ty ho musíš sa o ňo starať, musíš ho opakovane nosiť, musíš ho dvíhať. V noci sa k nemu zo spánku musíš postaviť, dýhnúť z postielky. Ja poviem, že keď na to telo matky není pripravené, preto sa nečudujeme, prečo máme taký vyšší výskyt rôznych problémov s pohybovým aparátom, ktoré vznikajú u tých žien po pôrode, ako je napríklad bolesti chrbtice, hernie medzistavcových platničiek a tak ďalej, rôzne protrúzie tých diskov. No je to preto, že ten aparát je povolenejší, laxnejší a keď není na to pripravený, že bude sa starať o to 3, 4, 5 kg dieťa,
tak je len otázkou času, kedy sa niečo stane, keď ho budeš 10-krát za noc dvíhať, alebo počas dňa na rukách ho budeš nosiť. Preto veľa žen bolia ruky, zápestia, ramena, krčné chrbtice a tak, spodný chrbát a podobne. Je to len to, že tá žena sa už aj počas toho tehotenstva, a ideálne pred tehotenstvom, keď je aktívna, že dokáže na to lepšie pripraviť. A lepšie to telo pripraviť. No teraz toto všetko, čo mi tu hovoríš, tak ja mám takú chuť rovno ísť behať tam do toho vetru a dažďa. Ale chcela by som vedieť, že kedy je to teda už s tým športom, že to niekto preháňa, že už je to prílišná záťaž na organizmus. Lebo minule som čítala článok od nejakých imunológov, že ľudia si vypočujú takéto, prečítajú motivačné články, podcasty a potom strašne nárazovo začnú cvičiť a práve, že je to pre nich kontraproduktívne. Takže možno ako si ustražiť ten objem, alebo ja neviem, že som chorý, mám trocha sopel, alebo ja neviem, berem antibiotika, nik mi nič nie je, môžem ísť cvičiť, nemôžem. Kedy nemám ísť teda cvičiť? To sú také dva extrémy v populácii. Ja už som to povedal viackrát, že buď sú takí, že čo sú inaktívni, sedaví. A potom sú presne takí, jak si ty naznačila, že pozrú si na Netflixe nejaký motivačný film a začnú hneď, že idú robiť Ironman triatlon. Že začnú behať 10 kilometrov, plávať, bicyklovať. A to sú extrémy, že ja vždy hovorím, že menej niekedy viac, začať postupne, dať si menšie ciele, nerobiť nič nárazovo. Keď som 10 rokov sedel na gauči alebo mal sedavú prácu a zrazu začnem behávať 10 kilometrov, tak samozrejme, že môj pohybový aparát na to není pripravený. Ja musím začať postupne, musím začať ten pohybový aparát zaťažovať postupne, aby som mohol a poskytol mu čas na tú adaptáciu tých jednotlivých tkaní, aby som potom mohol behávať tých 10 kilometrov. Ale začať nárazovo, samozrejme, není fajn sa postaviť z tej stoličky a ísť behať tých 10 kilometrov. Preto začať nejakým silovým tréningom, nejakou aerobnou formou aktivity, začať najprv len prechádzkami napríklad. Striedať prechádzky s nejakým behom. Nákulmať, neviem, napríklad, že idem si na 20 minút, že dám si nejaké 5-minútové úseky, že ja neviem, že budem 4 minúty chodiť a minútu behať. Toto spravím v tých intervaloch 5 minút do tých 20 minút celkovým objemom. To mi na začiatku bohato stačí. Potom sa dopracujem, že budem zrazu behať 2 minúty, chodiť 3. Až zrazu budem za nejaký čas schopný prebehnúť 20 minút, tak potom môžem behať 30 minút. Potom môžem behať 40 minút, až sa dostanem na hodinu, až sa dostanem na tých 10 kilometrov postupne, ale môj pohybový aparát sa na to stihol prispôsobiť, adaptovať a nespravil som taký ten náraz. A vtedy najčastejšie sa dejú rôzne typy zranení. Kolená, členky, bedra, chrbty a tak ďalej. Je to len preto, že som to prestredil to zaťaženie. A to je jedno, či to bude s behom. To je jedno, či to bude vo fitku. Keď si pozriem s Arnoldom Schwarzeneggerom jeho film a sedím na gauči 10 rokov a zrazu idem zdvíhať ťažké hmotnosti vo fitku, to tiež není fajn. Tiež treba začať naučiť sa hýbať, naučiť sa tie pohybové vzory, ktoré tam robím, robiť postupne, začnem od 4 kg napríklad, a dostanem sa možno aj na 100 niekedy, áno, ale začať postupne a s tým, čo si povedala, že stavom, že už keď som chorý. Áno, to ma zaujíma, alebo napríklad aj také, že mne niekedy napíšu followerky, že ja som stále chorá od detí, non-stop som chorá, však ja ani neviem vlastne ísť cvičiť, lebo 2 dní som zdravá a zase od nich ochoriem, takže čo robiť v takýchto situáciách? To je veľmi náročné a veľmi individuálne. My vieme, a o tom by tu mohli rozprávať imunológovia viac ako ja, ale my vieme, že ten pohyb, ktorý je že vhodný, v vhodnej intenzite, že som to neprestrelil, tak má ako keby že vplyv, že boostuje tú imunitu, náš imunitný systém. Ale je zároveň, že keď sa vysporiadavam s nejakým ochorením alebo s niečím, nejakou vírusovou infekciou a tak ďalej, tak ja potrebujem, aby moje telo a môj organizmus bol v dostatočnom stave na to, aby mohol bojovať proti tomu. Keď ja budem mať sopel alebo nejakú nádchu, alebo budem nachladnutý a ja pôjdem na ťažký tréning do fitka alebo si zabehať nejaký intenzívny beh, tak nespravím dobre pre svoje zdravie, pretože ten organizmus som tým oslabil. Taká intenzívna aktivita má skôr imunosupresívny, že potláča tú imunity efekt na ten organizmus, než ten boostovací. A radšej by som spravil, že sa pôjdem prejsť zľahka, a tým spravím lepšie pre môj imunitný systém v tom stave, keď možno niečo mám a keď už mám nejaké antibiotika, ako si spomínala, tak radšej si dám chvíľu pokoj a nebudem sa venovať žiadnej aktivite, odpočiniem si, nechám ten organizmus, aby mohol bojovať proti nejakému tomu ochoreniu alebo nejaké bakteriálne, už keď mám antibiotika, tak dám tomu telu pokoj a oddych, aby som mohol bojovať. A najlepšie je to
Ja vždy hovorím, že nie každý dneska vie a má napríklad v dispozícii hodinky, ktoré mu trekujú srdcovú frekvenciu a vie, čo je to variabilita srdcovej frekvencie, vie, čo je saturácia kyslíka a tak ďalej. Nie každý to má k dispozícii, že riadiť sa subjektívnym pocitmi. Keď si idem napríklad zachodiť s niekým, ktorý neviem, v akom je stave, tak môžem využívať metódy, ktoré mi povedia, že v akej intenzite sa asi nachádza. Napríklad, pôjdem si zachodiť s mojím rodičom alebo starým rodičom a chcem sa s ním hýbať v nejakej strednej intenzite, tak pôjdem chodiť a budem sa s ním rozprávať. A keď mi ten človek bude schopný viesť konverzáciu, rozprávať, tak viem, že je v intenzite, ktorá nie je vysoká a vie túto intenzitu udržiavať dlhší čas. Už keď následne prejdem do intenzity, že ten človek by lapal po dýchu, nebol schopný rozprávať, viem, že buď idem príliš rýchlo, alebo idem do nejakého kopca a že tá intenzita už je vyššia. Takže môžem využívať nástroje, ako sú talk testy, test rozprávať. To je reliabilný nástroj posudzovania intenzity zaťaženia. Môžem sledovať napríklad jeho frekvenciu potenia. Keď zrazu niečo robí a začne sa výrazne viac potiť, tak už mi to rozpráva, že asi niečo robí náročnejšie. Alebo vidím, že je zadýchaný, že ledva lapa po dychu. Alebo vidím jeho výrazy tváre, tú faciálnu celkovú expresiu, tú mimiku. To mi tiež veľa povie, že ako je to asi náročné pre toho človeka. Čiže riadiť sa subjektívnymi pocitmi, ako to vnímam, to zaťaženie. To sú všetko nástroje, ktoré sú super, ktoré mi povedia, že OK, teraz sa prechádzam, stále som schopný rozprávať, takže som v intenzite, ktorú si viem udržať a není to pre mňa vysoká intenzita, toto je pre mňa ešte OK. A teraz, keď si teda hovoril, že pohyb je v podstate vhodný a benefitujú z toho všetci ľudia, aj napríklad takí, čo majú chronické ochorenia, pretože máme v populácii veľa ľudí, čo majú nejaké chronické ochorenia, tak vieš poradiť, že akým spôsobom možno by si mali začať? Naozaj, aby si teraz nemysleli, že majú chodiť, hneď behať presne 10 kilometrov alebo do fitka, že či si vedia vyhľadať niekde na internete nejaké, alebo ísť, ja neviem, k fyzioterapeutovi, k trénerovi, alebo že čo teda majú robiť, keď by chceli začať a ako zistia, čo je pre nich tá úroveň, že to nie je ani moc málo, ani moc veľa. V tomto stave, že už keď má nejaké ochorenie, je dobré, keď ho má nejako kompenzované alebo liečené, že má dohodnuté a má skonsultované so svojím ošetrujúcim lekárom, že niekto má napríklad srdcovo-cievne ochorenie alebo tak ďalej, alebo nádorové, alebo metabolické, tak je dobré mať skonzultované so svojím ošetrujúcim lekárom jeho stav, aby vedel, že je spôsobilý na vykonávanie pohybu a že nemá žiadne kontraindikácie toho pohybu. Väčšinou nemajú tí ľudia, ale takíto ľudia, ako som už pred chvíľou naznačil, že by mali začínať fakt, že postupne od menších cieľov a napríklad začať len jednoduchými prechádzkami alebo napríklad nahrádzať sedavú činnosť nejakou aktivitou. Je dobré prerušovať nejakú tú sedavú činnosť, to je dneska najviac odporúčané, že to má väčší efekt, ako keď niekto že sedí 10 hodín a ide zrazu nárazov hodinu do fitka. Že napríklad, keď má niekto sedavú činnosť, tak sa vie každých 40 minút postaviť a prejsť sa po chodbe, alebo si vytvoriť nejakú rutinku, ja tomu volám, že pohybový snack, že v kancelárii sa vie každý pohybať na mieste na nejakých 2, 3, 5 minút max. A keď takto budem jednoducho prerušovať tú činnosť, alebo chodím domov, bývam v činžiaku, bývam napríklad na šeske, tak niekedy nepoužijem výťah a pôjdem po schodoch, keď mi to umožňuje pohybový aparát. Začínať postupne prechádzkami a nejakým ideálne ešte všeobecným pohybovým a silovým tréningom. Ja vždy odporúčam, že ideálne na začiatku pod ohľadom niekoho, kto ma to naučí robiť správne. A keď tú možnosť nemám, tak začínať veľmi jednoducho podľa nejakých inštruktáží videa, že ja neviem, že naučiť sa, sadať si, dvíhať si zo stoličky. Že možno, aby si ľudia nezamieniali to, že my sa tu bavíme o pohybe a nie, že o športe. Že aby si nemysleli, že musia ísť rovno nejaký šport vykonávať. Nie. Ako keby na vrcholovej úrovni. Nie. Že kde je tá hranica ináč medzi tým, čo sa nazýva pohyb, keď už sa to nazýva šport? Šport je niečo, čo už robíš, že bude to na výkonnostnej a bolo potom až vrcholovej úrovni. Výkonnostná je, že už keď už športuješ, tak musíš robiť, že účastní sa nejakej súťaže. Ano, že športujem. Čiže keď chodím na nejaké bežecké podujatia, to už robím šport? Áno, už keď chodíš, že reálne si tam klasifikovaná, si umiestnená a tak ďalej, je to forma športu. Áno, alebo napríklad keď čiže to športujem, hej? Áno, to športuješ. Keď už hrá napríklad futbalista 6. 7. ligu, aj to už je šport, pretože robí výkonnostne nejaký šport, alebo hrá hokej niekde amatérskú ligu, ale už aj to je šport, lebo sú tam rozhodcovia dneska sa už skóruje, majú tabulky, všetko, či to je šport.
Pohybová aktivita, robím to pre seba. Pohybová aktivita a cvičenie. Lebo pohybová aktivita je každá forma toho, že keď zvýšim nejaký ten energetický výdaj na tej pokojovej úrovni. Cvičenie, že už je niečo systematické, že ja sa napríklad vyberiem za trénerom, alebo idem do fitka a mám nejaký už program systematický, že ja neviem, dneska mám na pláne, že robím takýto tréningový program. Alebo idem si zabehať a mám už nastavené, že dneska pôjdem 5 kilometrov v takomto tempe a tak ďalej. Áno? To už je cvičenie. Pohybová aktivita je prejdem sa do práce. Aj to je forma pohybovej aktivity. Domáce práce, že už len keď si niekto doma upratuje, však tí, čo upratujú, vysávajú hodinu, tak vedia, koľko dokážu ako keby energie vydať za ten čas. Čiže toto je všetko forma pohybovej aktivity. Kočikujem, venčím sa. Perfektná vec. Ja teraz tiež veľa som kočikoval za posledné 2 roky, čo mám syna, čiže to je všetko forma pohybovej aktivity. A cvičenie už niečo teda systematické a teda tí ľudia by mali začínať fakt, že od tých najjednoduchších cieľov, od tých prechádzok jednoduchých. Dám si cieľ, nehýbem sa, super, tak sa začnem, že dám si cieľ, že budem chodiť teraz každý deň 10-15 minút na prechádzku. Potom do toho implementujem, že áno, dám si 10-15 minút prechádzku, dojdem domov a dám si nejaké ešte sadanie, dvíhanie si zo stoličky. Napríklad, alebo si naplním fľaše s vodou a môžem posilňovať hornú časť tela. Áno, keď nemám doma žiadne pomôcky, nič, aj keď dneska sa dajú tie rôzne odporové gumy kúpiť za pár korún, takže kto chce, ten si vždy nájde cestu. Takže začať veľmi takýmito jednoduchými postupnými krokmi, určiť si menšie ciele. Tie ciele postupne, keď naplňa, tak potom môže progresovať zaťaženie, náročnosť cvičení, dávkovanie toho zaťaženia a dávať si zase ďalšie ciele, až sa bude posúvať ďalej, dostane sa na určitú úroveň, kedy už sa môže považovať, že áno, už si myslím, že teraz som na určitej telesnej zdatnosti, čo sa môže považovať za dobrú. Perfektné. Takže by sme chceli odkázať si všetkým ľuďom, že nemusia zrovna začať behať maratóny, ale že majú prestať stále iba sedieť a voziť sa v aute. Presne. Že behať maratóny a Ironman triatlony, to prosím vás, nech si nechajte na tých, čo sú... Na to sa dávajú ľudia, čo celý život niečo robia a sú zdatní. Ja mám množstvo kamarátov, ktorí sú tréneri, dlhé roky boli športovci, sú zdatní a oni sa rozhodli ísť na triatlony Ironman, trénujú na to x rokov, aby vôbec šli absolvovať. A to sú všetko zdatní ľudia. Takže keď si niekto myslí, že sa postaví z gauča po 10 rokoch sedavého spôsobu života a že za rok ide na Ironman triatlon, tak to je obrovský omyl a toto sú príčiny, prečo je množstvo rôznych zranení a problémov v tej populácii, lebo ľudia častokrát nevedia posúdiť ten rozdiel medzi tým, že čo je ešte vhodné a čo už je nadmieru nevhodné. A treba, ako sme už x-krát povedali dneska, že postupne s menšími cieľami, menšími časťami pohybovej aktivity a buďte v tomto rozumní, poslúchajte, navštívte odborníka, keď máte možnosť. Keď máte možnosť navštívte odborníka, dajte sa zdiagnostikovať, nech vám posúdi, aká je vaša aktuálna telesná zdatnosť a podľa tej vašej aktuálnej telesnej zdatnosti nech vám ten odborník poradí, že skúste, toto bude pre vás hodné, toto bude pre vás ten multikomponentný program. Je tam aj tá vytrvalosť, je tam aj tá sila, je tam aj nejaká koordinácia, je tam nejaká ešte rýchla sila. Toto všetko celé skombinovať ako jeden balíček, toto je dneska to, čo sa odporúča pre populáciu. Áno. Už sa nikomu nehovorí, že choďte iba behať a chodiť. Dneska už sú tie odporúčania, robte multikomponentný program. Hej, ja by som chcela povedať, že presne netreba sa hanbiť, že ja iba presne striedam beh a chôdzu, alebo idem do fitka, všetci tam majú veľké činky, ale ja tam cvičím len s nejakou odporovou gumou, alebo zdvíham ruky, nohy s vlastnou váhou. Hlavne, že proste treba začať. Áno. Ja si myslím, že už aj tá mentalita sa posunula aj v tých fitkách, že to už nie je kedysi, že 30 rokov dozadu, že len to železo a všetko toto, že ťažké hmotnosti a pozerali sa tam na seba ľudia, že tento je slabý, neviem čo. Že dneska už tá mentalita je iná, že už keď dojdeš niekedy do tých fitness center, už vidíš, že tí ľudia pracujú s rôznymi vecami, odporové gumičky, to už je dneska súčasťou každého zariadenia, si myslím. A dneska už sa na ten pohyb, si myslím, aj inak troška pozerá. Dneska už to není o tom, že mať veľké svaly. Dneska už je o tom, že cítiť sa dá hlavne dobre a byť sebestačný, byť schopný vykonávať to, čo ma baví a venovať sa veciam, čo mi robia tú radosť a baví ma. To je si myslím, že dôležité. To by sme mali my robiť. O to sa snažiť. Super. Perfektné. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja ti krásne ďakujem, Kika, za pozvanie a želám ti množstvo úspechov a šťastia v tom podcaste. Ďakujem.